Ahojte, dnes vám chceme predstaviť účastníkov nášho projektu ALMA, ktorí už po pár dní vycestujú na svoju prvú pracovnú stáž do Brna. Čo očakávajú, na čo sa tešia a čo by chceli odkázať ďalším mladým ľuďom. Poďte sa s nami na to pozrieť. Pretože som chcela vystúpiť z každodenného stereotypu a zažiť niečo nové. Ako skúsim sám seba a odložím si nejaké peniaze. Tak, mám brať nové skúsenosti, práci, kolektíve, komunikácia. Tak práca, podnájom, deti. Nový pohľad na svet a na ľudí a aspoň čiastočnú samostatnosť. Že mali by sem tam prísť a mali by využiť tieto možnosti. Je to super, aj táto stáž, spoznať nových ľudí, objaviť sa v novom svete a troška nabrať nové vedomosti, spoznať kolektív, byť medzi ľuďmi a troška vyskúšať ako sám seba.